bi ho treba poriač, ten piesok. Mhm. Postavím tu najvyššiu. Ďakujem, tietuška. Vďačne, vďačne. A ktoráže si ty? Danka. Tak pošli aj Janku. Vás teda veru naozaj nikto nerozozná. A čokoláda ako? Chutila vám? Ty žrútka, jedna čokoláda patrila mne. Tak prečo mi teta dala obidve, najprv jednu a potom druhú? Čo? Lebo si myslela, že tú druhú dáva mne. Tak ti treba, keď si taká ako ja. A ty prečo sa pcháš na takú ako som ja? Podaj ti narástli somárske uši. Alebo keby ti narástol chobot. Alebo keby ti narástli... Poďme do hory a ja každému poviem,
možno predsa len nikoho nestretneme. Pozrite, idú Danka s Jankou. A to, že ste ktorá s tými rožkami? Janka. Chodte sa, všeli, čo sa na tom svete stáva. A to, že ste ktorá s tými rožkami? Janka. Ach, ach, to je strach, čo všetko sa na tom svete stáva. A to, že ste ktorá s tými rožkami? To som ja, Janka. Jedna sestra rožky nosí a druhá sa k ním hlási. Podelili ste si trápenie a to je dobre, veľmi dobre. Empety, empety, empety. Dobrú noc a ďakujeme vám.